Dobre, pani učiteľka, ideme na to. Cichmári Dyžďovo, co się dzieje? Ozdajme, chce učiteľka skúšať zo zmatiky. Nie, Pampi, máme záchrannú akciu, poď. Našli się mačatka na školským dvore a ich treba pochytať. Pampina turbína je na lovmačkoch vždy pripravená. Jedna otočka pre šťastie a ideme na to. Maťu, môžem dajakú za dušic. Naskočím dozadu a šednem dopredu, dobre? Pampi, sa neopovaž. Tup, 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 tup. Som zvedáva, keľo ich vyňucham. Taťo, tu je mača. Rýchlo skontrolujem, či mu treba dýchanie z papuľky do papuľky. No tá ja zvedáva, co za matohu vycáhneš. Je to malé dievčatko. Fúch, dobre, bo divčatá mám radšej jak chlapcoch. Idem patrať ďalej, nežka še nám bude dariť. Haha, mám 2 života schopné skryté v tuji. Ó, paráda. No le murči po hlavie. Počkaj, sa pozrieme. Ja zvedáva, či pišuľka, či udík. Dievča Výborne, toto nám vyšlo. A druhé? a dievča. 3-0 pre lepšie pohlavie. Perfektne nám to ide. Ďalšie je tu. Tá co, 4-0 pre nás divčata? Nie, toto je chlapček. Do Rici Bobíkovej neverím. Na ju ukáže pipíka každému. Čuješ, maľučky? Ukáž mi pišo. Maťu, mám na čisto malé miminko. Ó, ty jak si sa sem dostal, malíčky? Toto je tiež chlapček. Nevadí, je maľučky ťuťuľko, muťuľko zlatý. A máme nakúpeno, môžeme ísť domu. Čakajte, ešte som dacu zacítila. Rovno za rohom. Posledné mačátko. Predsaliem. Toto je tiež chalan. Takže máme nespravodlivo 3-3. Chlapci, ale že ste znali. I tak máme len rúžové zachodzíky. Mačatka, pamätajte. Čúrame a kakáme len do pisku. Nechcem nájsť žiadne hoveno lajno na kobercu. Bo budze vylágoš.